Nedávno som použil slova starca Porfíria, ktorý často dával rodičom túto radu. Hovor viac Bohu o svojich deťoch, než deťom o Bohu. Reakcia na tieto slova ma prekvapila. Matka iba mávala rukou a povedala, modlitba všetko nevyrieši. Aj keď jej pesimizmus možno ospravedlniť pocitom bezmocnosti pri pohľade na nesprávne zameraný život jej detí, predsa je tu vnímať aj pochybnosť nad silou modlitby, ktorá nieraz vychádza z nesprávneho chápania a uskutočňovania tejto modlitby. Ako prekonať túto beznádej a pochybnosť, ktorá je prítomná v srdciach mnohých nešťastných rodičov? Mnohým pomohlo praktizovanie tzv. Svätej hodinky. Každý deň si vyčlenili jednu hodinu, aby ju venovali Bohu. Táto svätá hodinka začína stíšením srdca a uvedomením si Božej prítomnosti. Potom nasleduje buď modlitba žalmov, alebo Ježišovej modlitby, alebo jednoducho len tiché spočinutie Božej prítomnosti. Je dôležité vyvarovať sa formulovaniu prosieb počas tohto času. Boh pozná naše srdce a jeho bolesti. Skôr je dôležité stíšenie myšlienok, aby sme boli schopní načúvať Bohu. Je vždy osožné poradiť sa so svojim duchovným otcom o náplni tohto času. Skúsenosť tých, ktorí praktizujú túto svätú hodinku, hovorí o bohatom ovoci. Prvým a pre mnohých veľmi prekvapujúcim bolo, že odhalili plitkosť svojho osobného duchovného života a mnohé nedokonalosti, ktoré vládli v ich životoch. Druhým je určitá zmena štýlu života rodiny. Nájsť si priestor na jednu extra hodinu modlitby vždy znamenalo vzdať sa niečoho, čo predtým naplňalo tento čas. A už myšlienka na túto svätú hodinku spôsobuje počas dňa akúsi opatrnosť voči niektorým veciam, ktoré by túto hodinku mohli narušiť alebo znehodnotiť. Tých plodov je o mnoho viac a dali by sa zhrnúť do tejto spoločnej skúsenosti týchto rodičov. Hovoria, keď sme začali hovoriť Bohu viac o svojich deťoch, Boh sa uzdravujúco dotkol nielen našich detí, ale celej našej rodiny. Hovoriť viac Bohu o svojich deťoch, než deťom o Bohu, je veľmi náročná duchovná aktivita, pre ktorú je potrebná odvaha i vytrvalosť. No táto námaha vždy prináša veľké požehnanie.